Ďakujeme, že ste si vybrali vyvýšený záhon Jaffa. V tomto videu si ukážeme, ako ho rýchlo a jednoducho poskladať. V balení nájdete stojky, lišty, zavetrenie, rozpery, čiapky, sofit panely Jaffa a spojovací materiál. Pripravíme si akú skrutkovač a vhodné bity. Montáž odporúčame robiť vo dvojici. Bude rýchlejšia, presnejšia a bezpečnejšia. Záhon skladáme na rovnom a pevnom podklade. Pod jednotlivé diely odporúčame položiť kartón alebo inú mäkkú podložku, aby sme ochránili povrch pred poškriabaním. Začíname montážou bočných stien. Pripravíme si 2 stojky a spodnú lištu. Skontrolujeme, či sú stojky a lišta v pravom uhle. Uľahčí vám to ďalšie skladanie aj vkladanie sofit panelov. Pomocou skrutiek typu A ich spojíme tak, aby vytvorili základný rám v tvare písmena U. Do pripravených drážok v stojkách zasunieme 2 sofit panely Jaffa. Panely vkladáme vždy drážkou nadol. Vďaka tomu do seba správne zapadnú a stena bude pevne držať. Keď sú panely na mieste, pripravíme si horné zakončenie. Vrchnú lištu a kryciu lištu spojíme vzájomným zasunutím do seba. Takto pripravený diel osadíme na vrch bočnice. Pred skrutkovaním lišty dôkladne zarovnáme. Kryciu lištu jemne dotlačíme smerom nadol, aby správne dosadla. Až po takomto dôkladnom lícovaní všetko zafixujeme skrutkami typu A. Sofit panely následne priskrutkujeme v určených bodoch k stojkám. Zabezpečíme tým ich stabilitu. Rovnakým postupom si pripravíme aj druhú, zrkadlovú bočnú časť záhonu. Obe bočné steny máme pripravené. Teraz ich spojíme do jednej konštrukcie. K prvej bočnici priložíme spodné lišty a pomocou skrutiek typu A ich upevníme k stojkám. Následne prisunieme druhú bočnicu a rovnakým spôsobom ju priskrutkujeme z opačnej strany. Dbáme na to, aby lišty presne dosadli do rohov stojok. Tak vytvoríme pevný obvodový rám. Do vzniknutého rámu zasunieme ďalšie sofit panely Jaffa. Opäť platí dôležité pravidlo. Panely vkladáme drážkou nadol. Hornú hranu uzavrieme spojenou vrchnou a krycou lištou. Pred skrutkovaním ju zarovnáme a jemne dotlačíme nadol, aby správne dosadla. Keď je konštrukcia poskladaná, pevne dotiahneme všetky spoje po celom obvode. Tým zvýšime tuhosť a stabilitu celého záhonu. Záhon opatrne otočíme dnom nahor, odporúčame pomoc druhej osoby, a pred montážou zavetrenia skontrolujeme, či sú všetky rohy v pravom uhle. Pomôcť si môžeme meraním uhlopriečok. Obe uhlopriečky by mali mať rovnakú dĺžku. Keď je konštrukcia vyrovnaná, pripravíme si zavetrenie. Priložíme ho k spodnej lište a pomocou metra si na oboch stranách odmeriame rovnakú vzdialenosť od rohu stojky. Tak zabezpečíme, že zavetrenie bude správne vycentrované. Po zameraní ho upevníme skrutkami typu A. Záhon otočíme späť do pôvodnej polohy. Na dlhých bočniciach si označíme stred. V týchto miestach upevníme rozpery. Rozpery priskrutkujeme k bočniciam a následne ich v strede, kde sa krížia, pevne spojíme. Tým zabezpečíme lepšiu stabilitu celej konštrukcie. Na záver nasadíme rohové čiapky na všetky 4 rohy stojok. Ak majú čiapky dekor dreva, otočíme ich tak, aby línia dekoru smerovala ako línie na bočniciach záhonu. Čiapky následne zaistíme krížovými skrutkami typu B. Montáž je hotová. Váš vyvýšený záhon Jaffa je pripravený na používanie.
Ak ste postupovali podľa jednotlivých krokov, konštrukcia by mala byť pevná, stabilná a pripravená na výsadbu. Ak máte otázky alebo potrebujete poradiť, kontaktujte náš tím. Budeme radi, ak nám pošlete fotografiu hotového záhonu alebo nás označíte na sociálnych sieťach. Ďakujeme, že ste si vybrali Jafa.